Ahojte. Andrej Babiš vyhral voľby v Česku a čoskoro sa stane opäť českým premiérom. Ešte predtým však urobil niečo, čo by nám na Slovensku a hlavne našim politikom malo vyraziť dých. Svoj gigantický Agrofert, asi 250 firiem, miliardy obratu, dal do slepého trastu. Čo to znamená? Že už nebude mať v ňom žiadny vplyv. Nedostane z neho ani jednu korunu, ani jedno euro. Ani pre seba, ani pre svoju rodinu. Až po jeho smrti firmu dostanú deti. No ale dovtedy sa o ňu budú starať a za ňu budú rozhodovať úplne nezávislí správcovia. Babiš Agrofert nazval svojim podnikateľským dieťaťom. No a priznal, že sa ho zdáva len veľmi a strašne ťažko. A napriek tomu to urobil. No a český prezident Petr Pavel ho vďaka tomu môže vymenovať skutočne bez jedinej pochybnosti za premiéra. No a teraz sa pozrime na Slovensko. Máme tu politikov, ktorí vlastnia veľké firmy, veľké médiá a berú štátne zákazky. A keď sedia vo vláde, rozhodujú o veciach, z ktorých profitujú oni alebo ich kamaráti. A nikto nič, lebo takto tu na Slovensku chodí. Babiš ukázal, že sa to dá robiť inak. Nemusíš byť svätý, nemusíš sa vzdať majetku, u nás by celkom stačilo, že keď si v politike, úplne svoj majetok oddelíš od verejnej moci. Keby to urobili aj naši politici, prestali by sme sa donekonečna hádať, či niektorý z tých našich politikov aj kradne, alebo nie. No a ľudia by tým politikom aj začali viac veriť. Babiš to neurobil z lásky k ľuďom, urobil to preto, aby ho nikto nemohol obviňovať z konfliktu záujmov. No ale výsledok je vždy rovnaký. Čistejšia a fair play hra. Slovensko nepotrebuje hrdinov. My potrebujeme politikov, ktorí prestanú hovoriť o ostatných, že všetci kradnú. No a konečne si tí politici urobia poriadok aspoň sami so sebou alebo u seba. Babiš to dokázal. No a my na Slovensku ešte na čo čakáme? Celý môj nový komentár si prečítajte na www.sita.sk. Link nájdete dolu v popise. Ak máte chuť a čas, pridajte svoj názor, budem len veľmi rád. Pekný, pokojný a požehnaný adventný víkend všetkým.